Dobré ránko. Kriste, ja už v živote nepôjdem do školy. Ale veď si v škole. Ja dokonca v škole aj bývam. A mám tu všetko, čo potrebujem. Je to v pohode. Paľo, prestaň. Áno, prosím. No čo je, Luca? Nie. To si robí srandu. A kde ich nechal? Vo Fatime, výborne. Dobre, prídem si pre ne. Lea, Boh je všade. Ma vyslyšal. Mám auto. Aleluja.